Dobrý deň, prajem, pekne pozdravujeme. Pán Andrej, dedo Andrej. Dedo Andrej, pekne pozdravujem. Tam nech sa páči, dobrý deň, prajem. Pochválen pán Ježiš Kristus. Na veky. Sári, ahoj, čau. Počúvajte, je to možné? To je čo za náhodu? To teraz naozaj v telke ide práve 7. nebo? No tak práve 7. nebo ide. Dedo Andrej, vy tu ako fungujete? Sami dvaja, vy ste rodinná zostava. No, zlatý môj, to keď skočí niekto dvoma nohami do problémov, tak je to ťažké. A tie posledné mesiace ste zostali na tie problémy už len vlastne sami dvaja. Áno. Ty si vyrastala s mamou aj s otcom a to bolo do 3 rokov. Áno. Potom sa čo udialo? Moji sa rozviedli a ja som ostala žiť s mamou. Bo ako sa to vyvíjalo? Ja som si videl svojho partnera, s ktorým mala dieťa, moju nevlastnú sestru Slávku. Vychádzali ste spolu so Slávkou? Ja som sa o ňu tak pôjde starala, keď mama chodila po vonku alebo spala. Ja som bola tá, ktorá jej robila ako štvorročná raňajky. Ja so svojou matkou absolútne nevychádzam ani vychádzať nebudem, lebo to, čo spravila a ako sa zachovala a ako sa chová doteraz, to nie je matka. Matka nie je tá, ktorá len porodí, ale aj tá, ktorá vychová. V istý okamih mama odtiaľto odišla z Humenného. Bolo to, keď som mala 7 rokov. Prečo si ty nechcela ísť s ňou? Pretože som vedela, ako by to pokračovalo ďalej. A vedela som, že nedostala by som sa ani na takú školu, nemala by som poblízku nikoho z rodiny. Ona sa kam presťahovala? Do Prahy. Aj s tou tvojou mladšou sestričkou? Áno. Ona súhlasila s tým, že... No, otec o mňa bojoval. Teba začal otec teda vychovávať a začal sa starať od teba od tých 7 rokov. Áno. Aké to bolo obdobie pre teba? Asi najkrajšie obdobie môjho života. Bol to fakt najúžasnejší otec, akého som mohla mať. Chlap, ktorý bol aj starostlivým otcom, aj chápavým kamošom. Keď som žila s otcom, cítila som, že fakt mám niekoho, kto ma má naozaj rád. Kto má záujem sa o mňa starať. A už len to, že som vedela, že mám niekoho, o koho sa môžem oprieť a nie je to také, že prídem domov zvonku, musím robiť všetko ja a viem, že prídem domov a mám už všetko postarané. Pocit toho takého silného rodičovského prístavu. Tebe to obdobie v 2016 roku skončilo, že? Ja som bola v Prahe, išla som sa sestrou. Mala som tam byť 2 týždne a po týždni mi bolo oznamené, že môj otec sa obesil. To vidím stále pred očami. A na to sa zabudnúť nedá. Vyčítala si mu to? Nechal si ma tu? Zo začiatku áno, ale potom som to brala tak, že chápala som, že možno už nevládal. A potom som to už skôr vyčítala sebe, že som do tej Prahy šla, že som mala ostať pri ňom. Do takých problémov, do akých sa dostal kvôli jednému kamarátovi, tak by to nečudovala som sa mu, že to proste spravil. To bol človek, ktorý z teba urobil tú Sáru, ktorou si dnes. To bol človek, ktorý mi daroval detstvo. Berieš to tak, že ti v tých 13 ako by detstvo skončilo? Nedá sa to povedať tak, pretože aj babka mi dávala to také bezstarostné detstvo. Sľúbili ste synovi, postaráme sa ti o dcéru, vychováme ju. Áno. Trvalo to v podstate necelé 2 roky a minulý rok, v 2018, ste prišli o manželku. Áno.
Aké máte nažívanie s dedom? Samozrejme. 16-ročná puberťačka, 70-ročný dedo. No. Stále sa poškriepime. Takisto ako ja nerozumiem tým jeho trápeniam. Na druhej strane ja niekedy nechápem, že ona je v puberte. Vy ste už na to zabudli. Že aj vy ste boli. A to už som zabudol na to. Ale máme sa radi, to je základ. Vy z akých peniazí žijete? Žijeme približne zo 450 eur plus môj sirotský dôchodok, ale ten sa dáva mne na účet, aby sa mi šporilo do budúcnosti, keďže dedo má 72 a nemôžem vedieť, ako dlho to bude. Prosím ťa, keď dáte, ja neviem teraz, že na byt a tak ďalej, tak ako reálne vám koľko zostane? 170. 170 eur je na čo? Na tvoju školu? Na školu, na stravovanie, na desiatu, na cestovanie. Samozrejme, oblečenie a podobné veci. To keď rátam, to je 6 eur na deň. No, približne. Dá sa to? No, musí. Ale je to natesno. Ona neplatí, tá je mama? Vôbec? Nie. Čo sa stalo pre vás v živote takým najdôležitejším? Vychovať to decko, priviesť ho do dospelosti? Áno. To sme s manželkou chceli. Dožiť sa, aby ona bola dospelá. Dodržať ten sľub, ktorý ste dali synovi nad hrobom. Bojíte sa, či to zvládnete? Verím, hore. Ja mu verím, že pomôže, dá si ho. Aj napriek tomu, že po nocu nespím a bolesti mám deň a noc, že 24 hodín, noha aj ruka, ale dôverujem. Už viem, keď zobral manželku, tak už nechá mňa. Vy máte jeden taký pekný rituál. Pravidelne o tretej, keď som doma, sa spoločne modlíme za babku a jej otca. Otca i syna i ducha svätého. Tuto korunku milosrdenstva Bože budeme vetovať za našu syna Ondreja, za našu manželku Irenu, aby si im odpustili previnenia, ktoré sa dopustili ľudskej slabosti. A otvorením brány svojho nebeského kráľovstva, to ťa prosíme skrze tvojho syna náša Pána Ježiša Krista, ktorý s tebou žije a kráľuje v jednote s Duchom Svätým po všetky veky vekov. Amen. Dedo je silne veriaci. On má také miesto, pravda, vysnívané jedno, ktoré by chcel navštíviť, ale to ma tak zaujíma, že on vlastne v živote vraj nikde v zahraničí nebol. Nie. Čo by on rád navštívil? Svetú zem. Ísť po stopách Krista Pána? A prednes mu tam svoje prosby a ťažkosti. Lebo on to prežíva so mnou, čo ja. Mám návrh. Cestujete do Svätej Zeme? Kedy? Za pár dní. Išla by si s dedom, prijala by si to? Áno.